Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo, ako ho máme zapísané v Evaníliu podľa Jána v 12. kapitole vo veršoch 20 až 23, takto v mene Pánovom. Medzi tými, čo prišli vykonať pobožnosť na slávnosti, bolo niekoľko Grékov. Tí pristúpili teda k Filipovi, ktorý bol z Galilejskej Becajdy, a prosili ho hovoriac: Pane, chceme vidieť Ježiša. Filip išiel a povedal Ondrejovi, potom Ondrej a Filip šli a oznámili to Ježišovi. Odpovedajúc im Ježiš riekol: Prišla hodina, aby oslávený bol Syn človeka. Amen. Milé sestry a milí bratia, v Pánovi Ježišovi Kristovi dnes slávime Sviatok zjavenia Krista Pána mudrcom. Niektoré cirkevné zbory, ako som pozeral podľa rozpisu, tak tieto služby Božie zrušili a že budú mať zajtra a že v rámci nedele oslavia aj dnešný sviatok. Ja však nie som zastanca rušenia služieb Božích a preto si myslím, že je veľmi dôležité a podstatné, aby sme sa stretávali vždy vtedy, keď je na to príležitosť. A nie je ani tak dôležité, koľky prídeme, lebo nie je dôležitý počet, ale dôležitá je kvalita srdc poslucháčov. Aj keby tu nesedeli len dvaja, traja, tak má to zmysel aj vtedy. A o to viac sa teším, že vás je tu viac ako len dvaja a traja. Tak nám všetkým chcem prijať, aby aj táto dnešná zvesť slova Božieho priniesla svoje požehnania, svoj úžitok aj do našich srdc, do našich životov. Nech si aj Pán Boh toto slovo použije pre oslavu svojho mena. A keďže slávime dneska tento sviatok zjavenia Krista Pána mudrcom, tak sa môžeme pýtať, o čom tento sviatok je a aké je vlastne jeho posolstvo aj dnes pre nás. O mudrcoch sme toho už veľmi veľa počuli. A vždy pri tejto príležitosti premýšľame o tom, kto vlastne títo mužovia boli a s akým zámerom oni prišli do Betlehema. A my vieme, že to boli vysoko erudovaní mužovia, pochádzajúci z Orientu, pravdepodobne z Perzie, ktorí predstavovali vtedajší pohanský svet. A napriek tomu, že oni neboli súčasťou Božího vyvoleného národa, ich srdcia a v ňom boli citlivé a vnímavé na to, čo môžeme nazvať ako také Božie impulzy. Boh veľmi špecificky, až tak jedinečne a na strane druhej im blízkym a konkrétnym spôsobom zjavuje nové poznanie. Odhaľuje im niečo výnimočné, čo im doposiaľ bolo absolútne neznáme. Oni z pozorovania hviezdnej oblohy a presných výpočtov veľmi presne usúdili, a čo im dávalo aj taký jasný zmysel, aj logiku, a práve preto tomu venovali celé svoje úsilie, že tá hviezda, ktorá bola azda tou najjasnejšou zo všetkých ostatných, bola práve tou hviezdou, ktorá ich doviedla priamo do centra diania, do Betlehema, aby tam našli Mesiáša, spasiteľa celého sveta. A nebola to iba nejaká výjazdová cesta, že by tam prišli iba preto, aby sa presvedčili, že tak áno, náš inštinkt nás neoklamal, tu leží dieťa Ježiš, výborne, tak sa môžeme vrátiť späť do Orientu. Nie. Keď sa rozhodli merať títo mužovia takú dlhú a na zdolanie prekážok veľmi náročnú cestu, odhaduje sa, že to bolo okolo 700 kilometrov a trvalo im to niekoľko týždňov, možno aj mesiacov, tak pre nich to znamenalo niečo veľmi veľa. A neprišli na prázdno. Priniesli vzácne dary, ktorými si chceli Mesiáša vysoko uctiť, vzdať mu božskú úctu a pokloniť sa mu. Merali tú cestu iba preto, sestri a bratia, aby našli Ježiša.
aby ho nielen svojimi očami videli, ale s ním sa aj osobne stretli a prežili ten neopísateľný zážitok, kedy sa nebo dotklo zeme. Pretože pohľad na Ježiša dáva obrovskú silu, inšpiráciu a vôbec motiváciu kráčať dopredu, ale vedieť aj pre neho riskovať. A práve medzi týmito mudrcmi z Orientu a Grékmi, o ktorých hovorí dnešné prečítané Jánovo evanjelium, môžeme vidieť určitú paralelu. Dozvedáme sa, že v Jeruzaleme sa konajú veľkonočné slávnosti a prichádzajú na toto miesto aj grécki prozeliti, teda boli to helenistickí Židia, pohania, ktorí prijali židovskú vieru. Sú to veľmi zbožní mužovia. A prezrádza to aj grécke slovo, ktoré je v evanjeliu uvedené. Proskineo. Čo znamená, že prišli sem preto, aby Bohu vzdali posvetnú úctu. Čiže žiadna nejaká náboženská pretvárka, teatrálnosť alebo nejaká zbytočná provokácia. A tak čo bolo motiváciou týchto Grékov, aby vlastne aj oni prišli do Jeruzalema na slávnosti? Istotne toho oni už o Ježišovi veľa počuli. Ale muselo to byť niečo tak silné a oslovujúce, že títo mužovia neváhajú merať cestu za ním. Bola to ich hlboká túžba a presvedčenie, čo značí aj z tých slov chceme vidieť Ježiša. A verím, sestry a bratia, že toto je aj naším takým úprimným prianím a túžbou nášho srdca, aby sme nielen o Ježišovi niečo počuli, ale aby to vzbudilo v našom vnútri ozajstný, hlboký a úprimný záujem nielen vidieť ho, ale sa s ním osobne stretnúť. No a tak pristupujú k Filipovi. Filip bol učeník pána Ježiša a žiadajú ho, aby sa mohli s Ježišom stretnúť. A všimnime si, že tí, ktorí chcú Ježiša vidieť, ho musia najskôr hľadať. A tak ako aj mudrci z Orientu, aby mohli uvidieť Mesiáša, tak sa museli vydať na tú cestu za ním. A bola to, ako sme už povedali, naozaj veľmi dlhá a náročná cesta. A zdá sa, že títo Gréci Filipa veľmi dobre poznajú, nakoľko Betsaida, z ktorej on pochádzal, je súčasťou územia Galilei, kde aj žije prevažná časť pohanov. A privedenie týchto Grékov k poznaniu Ježiša prostredníctvom Filipa znamenalo vlastne, nazvime to, činnosť apoštolov a využitie ich služby pri obrátení pohanov na vieru. A to, že sa o neho začínajú úprimne zaujímať aj ľudia iných kultúr a iných náboženstiev. Nová zmluva o tom na viacerých miestach svedčí. Tak napríklad spomeňme učeníka Petra, ktorý pokrstil pohana Kornélia, čím sa otvorili vlastne brány cirkvi aj pre túto skupinu ľudí, nielen pre Židov. A spomeňme si tiež na zvolanie starúčkého Simeona, o ktorom sme v advente veľa hovorili, a jeho oči videli Mesiáša a zvolal: moje oči videli tvoje spasenie. A pýtame sa, aké spasenie? Ktoré si pripravil pre tvárou všetkých ľudí. Áno, sestri a bratia, spása je dar Boží. Je určený všetkým. Je univerzálna a nikto si nemôže uzurpovať alebo nárokovať tento Boží dar. To, že Gréci chceli vidieť Ježiša, nespočívalo iba v tom, že chceli zahliadnúť jeho tvár. A to, ako vlastne Ježiš vyzerá. Ich zámerom bolo skôr poznať ho ako toho, ktorý je záchrancom sveta a zažiť tú najvnútornejšiu a komplexnú transformáciu, teda premenu bytia. Istému mexickému chlapcovi sa v kostole počas služieb Božích zjavil Pán Ježiš. A podľa svedectiev rodičov to bol veľmi problémový chalan. Drogy, záškoláctvo, násilie.
Ale po tejto skúsenosti sa stalo niečo veľmi zvláštne. V škole si polepšil svoj prospech, v kolektíve začal byť veľmi obľúbený, začal sa modliť, čítať si Sväté písmo, proste zmenilo mu to život. A rodičia, ktorí počuli toto jeho vyznanie, nechceli tomu vôbec veriť, pretože oni tam Ježiša nevideli. Sestri a bratia, aký to paradox. Byť na službách Božích a nestretnúť Ježiša. Avšak ovocie jeho života nasvedčovalo tomu, že tento chalan musel niečo uvidieť. Že táto jeho zmena a premena sa neudiala len tak. Spomeňme si napríklad aj na život Pavla, predtým Saula z Tarzu, ktorý tiež mal Ježišovo zjavenie. A v jeho srdci, charaktere a myslení to spôsobilo to, čo Nová zmluva nazýva gréckym slovom metanoia, čo vlastne znamená radikálna zmena zmýšľania. Zo Saula bol nový človek, bol Pavol, apoštol pohanov, hlásateľ Kristovho evanjelia. No tak sa môžeme ešte pýtať, čo bolo teda s mudrcmi ďalej. Matúš hovorí, že sa vrátili inou cestou do svojej krajiny. Jedna legenda hovorí, že keď títo mužovia išli do Indie, že sa tam stretli s apoštolom Tomášom, ktorý ich údajne vysvetil za biskupov a do konca svojho života verne slúžili Kristovi. Proste, čo sa chce povedať? Ich stretnutie s Mesiášom znamenalo nezmazateľnú stopu v ich živote. Áno, sestri a bratia, stretnutie s Ježišom Kristom ako Mesiášom mení životy ľudí aj dnes. Kiežby aj my takýchto stretnutí s Pánom Ježišom vo svojom živote zažívame viacej. Aby sme mohli byť novými ľuďmi, ktorí majú, ako hovorí Pavol, myseľ Kristovu. Lebo blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia, hovorí Pán. A tak ešte taká provokatívna otázka, odpustie, už som raz taký. S akým zámerom prichádzame na dnešné sviatočné služby Božie? Čo je dôvodom, aby sme aj my prichádzali dnes do chrámu na tieto slávnosti? Ja verím a chcem tomu veriť, že nám ide o to, že máme taký istý záujem ako Gréci. Vidieť Ježiša. Stretnúť sa s ním. Počúvať jeho slovo, utvrdzovať sa vo viere v neho, mať s ním spoločenstvo a zažívať radosť, že mu patríme. Pretože ak ho nevidíme a nie je to ani v našom najhlbšom záujme, tak potom celé naše slávenie služieb Božích je zbytočné a celá naša viera nemá nejaký zmysel. Ježišové slova, ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje a kde som ja, tam bude aj môj služobník a ak mi niekto slúži, uctí ho Otec. Mali tieto slova poslúžiť aj na povzbudenie pre Grékov, ktorí túžili Ježiša poznať a kráčať za ním. Je veľkým paradoxom, že práve po Kristovi túžia Gréci. Pohania. A Pán Ježiš veľakrát dáva napríklad pohanského stotníka za vzor. Keď povedal, v celom Izraeli nenašiel som takej viery. Aké to muselo byť pre zbožného Žida, pre nasledovníka Krista, učeníka, zdrvujúce, keď Ježiš pochváli vieru pohana. Predstavte si, že častokrát, ako Ježiš hovorí, že vás do kráľovstva Božieho predchádzajú neviestky, cudzoložnice. Teda povedali by sme ľudia, ktorí žijú takým zvláštnym spôsobom života. Že práve títo ľudia skôr majú tendenciu spoznať Krista, ako my, ktorí možno celý život chodievame do chrámu a verne Bohu slúžime, možno častokrát aj zo zotrvačnosti. Že práve nám, ktorí sme možno, že tí najkvalifikovanejší vo viere, že nám častokrát práve to podstatné a dôležité uniká. A
A to by malo byť také nastavenie zrkadla, či naozaj po tých 30, 40, 50 rokoch svojho života, či naozaj poznám Krista. Nie len počuť o Kristovi, ale či ho poznám. Či som sa s Kristom osobne stretol. Či viem, kto to je. Lebo Ježiš hovorí, po ovoci poznáte ich. Keď sa ľudia pozrú na náš život, sestri a bratia, vidia v nás Krista? Vidia, že je Kristus v našom živote prítomný? A práve toto má priniesť Božiu slávu, že cesta spásy sa otvára pre všetkých ľudí. Že sa im zjavuje tá raná hviezda tak ako mudrcom od východu. A pre Ježiša to nebolo žiadnym prekvapením, skôr pre ostatní, ktorí toho boli svedkami. Že pohania Gréci si žiadajú vidieť Krista. Oni ho túžia uvidieť, ale Ježiš im dáva patrične najavo, že nestačí iba vidieť, teda mať nejaké zmyslové potešenie, tak konečne som ho videl. Ale znamená slúžiť Kristovi. Že viera v Krista, sestri a bratia, je o záväzku vydať sa na cestu s ním. Ježiš neprišiel, aby na neho svet sa díval ako na nejakú celebritu, ale prišiel, aby ľudí povolal k spáse a k novému životu. Chce, aby sa jeho nasledovníci stali aj jeho skutočnými a verne oddanými služobníkmi. Takže tí, ktorí to s Ježišom aj dnes myslia naozaj vážne, tak počujú od neho priamo výzvu: Milan, Peter, Aťka, Rasťo, Zoltán, nasleduj ma. Poď za mnou. Buď verný môjmu slovu. Lebo ak sa rozhodneš kráčať za mnou, buď mi verný a poslušný. Buď pripravený na moje zavolanie. A ak to berieš vážne, tak potom buď aj odvážny svedčiť o tomto vzťahu ku mne tým, že ma budeš nasledovať. A tak Pán Ježiš zasľubuje svojim verným veľké požehnanie, kde som ja, tam bude aj môj služobník. To znamená byť s ním v jeho večnej sláve a mať účasť na tých nebeských dobrodeniach. No a na záver, evanjelista Ján zaznamenal v 17. kapitole Ježišovu arcipastierskú modlitbu. A Pán Ježiš sa tam modlí tieto slova: Oče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou, kde som ja, a videli moju slávu, ktorú si mi dal. Jeho nasledovníci budú teda ctení jeho otcom a odmenou jemu verných bude nebeská sláva. Čo sa stalo teda s týmito Grékmi, ktorí chceli vidieť Ježiša, sa z textu ďalej už nedozvedáme. Akoby písmo mlčí o tom. Ale pokiaľ ich záujem bol úprimný a poctivý, čo sa z Jánovho svedectva napokon aj dozvedáme, tak iste sa vydali aj títo mužovia na cestu viery. V závere dnešného posolstva vyvstáva otázka pre každého jedného z nás. Kde môže vidieť Pána Ježiša, Mesiáša, záchrancu sveta dnes? Predovšetkým ho môžeme, sestri a bratia, vidieť vo svojom blížnom. I tom núdznom, ktorý prosí o pomoc a pozornosť. Keď sa matka Teresa, misionárka z Kalkaty, starala o indické chudobné deti, tak raz povedala: Ježiša som videla každý deň na každom rohu. Preto aj my majme otvorené oči, aby sme Krista videli v tých druhých, najnúdznejších a neprehliadali ho. Nech nám starostlivosť a záujem o iných ľudí, dovolím si povedať, nespôsobuje traumu a záťaž, že inými ľuďmi strácame čas. Naopak, nech nás naplňa radosťou aj vďačnosťou, že je to príležitosť, ako nielen pomôcť, ale aj ako odovzdať týmto ľuďom posolstvo viery. Lebo Pán Ježiš hovorí: čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších, mne ste urobili. No a tiež môžeme Pána Ježiša vidieť aj počuť v zvestovanom evanjeliu, ale aj vo sviatosti Večere Pánovej.
A my sme však pozvaní k tomu, aby sme videli ďalej a hlbšie, že v Kristovi máme všetci večnú záchranu. Budeme sa modliť a tak prajem všetkým nám, aby v našich srdciach vždy bola túžba po stretnutí s Ježišom. Veľmi nám to prajem, sestri a bratia. Aby sme ho videli. Aby sme boli voči nemu otvorení. Lebo jedine takáto otvorenosť srdca spôsobuje to, že náš pohľad na neho nás zmení. Transformuje do nového charakteru. A napokon máme to zasľúbenie, že v plnosti Pána Ježiša uzrieme v tvárou tvár vo večnosti. Že tam sa budeme dívať priamo do jeho tváre. Nie je to úžasné? Pane, daj nám prosíme väčšej túžby vidieť ťa a byť s tebou. Amen. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme, že aj my sa s tebou môžeme stretávať na tomto mieste. Že sa k nám prihováraš cez svoje slovo a skrze svojho ducha nás tak oslovuješ a dotýkaš sa našich srdc. Ďakujeme, že ťa môžeme vidieť aj v tých druhých. Daj preto prosíme, aby sme ochotne a vďačne slúžili tým, ktorých nám pošleš do cesty. Aby sme očami viery v nich mohli vidieť teba. A ďakujeme za svedectvo všetkých tých ľudí, ktorí ťa túžili nielen očami vidieť, ale predovšetkým stretnúť sa s tebou ako so živým Bohom a Pánom. Že toto stretnutie s tebou zmenilo ich život a smerovanie. Ďakujeme aj za svedectvo mudrcov a gréckych prozelitov, ktorí v túžbe poznať ťa ako pravdu, ktorá zachraňuje, merali tak dlhú cestu. Daj prosíme aj nám takej túžby, aby sme po ničom inom tak netúžili ako po tebe a po spoločenstve s tebou. Aby sme nehľadali dôvody, ako sa to nedá, ale spôsoby, ako to dosiahnuť. A napokon ti ďakujeme aj za dar spasenia v tvojom kríži. Ďakujeme, že tvoja záchrana je pre každého, že ty si prišiel na tento svet, aby sme mali život a to v hojnosti. Ďakujeme, že skrze vieru v teba tak máme otvorené nebo, kde ťa budeme raz vidieť tvárou v tvár. Prosíme, daj nám tej milosti, aby sme vstúpili do tvojho kráľovstva a spolu s tebou vykúpenými ťa tak oslavovali a chválili na veky vekov. Amen.